O gengoch je známe, že majú brutálne a desivé rituály pre zasvetenie nových uchádzačov. Tieto rituály sú skryté pred nečlenmi kultu. Často dokonca ani prichádzajúci členovia netušia, čo ich pri zasvetení čaká, až kým sa nedostanú do bodu, odkiaľ už niet návratu. A rozhodnutie vycúvať môže viesť až k smrti. V dnešnom videu vám prinesiem 13 gengov a ich zvrátené rituály, ktorými si musia prejsť noví členovia. Číslo 1. Hells Angels. Hells Angels patrí medzi najznámejšie motoristické kluby na svete. Založený bol v roku 1948 v Kalifornii. Hells Angels sa odtedy rozrástli na globálnu organizáciu s pobočkami v 10 krajinách. Zatiaľ čo Hells Angels tvrdia, že sú motorkárskym klubom, ich povesť zločineckej organizácie ich predchádza. Orgány činné v trestnom konaní a bezpečnostné zložky v Spojených štátoch ich majú pod drobnohľadom. Hells Angels sú známi svojim charakteristickým logom s okrídlenou lebkou. Toto logo nosia členovia klubu na kožených vestách a bundách. Okrem svojho loga Hells Angels sú známi svojim prísnym kodexom správania, ktorý zahŕňa záväzok lojalite k bratstvu a rešpekt svojim kolegom. Ďalšia vec, ktorá je o nich známa, je rituál zasvetenia nových členov, ktorý zahŕňa kúpanie v celkom nezvyčajnej, ale veľmi nechutnej zmesi. Starší členovia gengu zbierajú svoje výkaly a moč do vedra a potom prinútia rekrúta, aby si kľakol a vyprázdnia mu obsah vedra na hlavu. Špekuluje sa, že jeho ruky sú dokonca počas procesu zviazané, takže nedokáže zabrániť tomu, aby mu výkaly tiekli do uší, očí a úst. Musí tak zostať, bez očistenia alebo prezliekania, kým sa neskončí celý večer. To je jednoducho neuveriteľné. Klub neakceptuje k ľudí, ktorí obťažovali deti či berú drogy. Gang je známy hlavne obchodovaním s ľuďmi, vydieraním, vraždami. Jeden z najslavnejších incidentov týkajúci sa Hells Angels sa odohral v roku 1969. Incident sa stal známy ako Altamonte Speedway Massacre. Túto udalosť viedla k niekoľkým úmrtiam a zraneniam a v tom čase sa o ňom veľa hovorilo v médiách. Afroameričan Merritt Hunter sa pokúsil dostať na pódium, ktoré strážili práve Hells Angels. Vytiahol zbraň a členovia gangu ho na mieste dobili a dobodali. Následne umrel na svoje poranenia. Všetko v priamom prenose snímala kamera. Číslo 2. Slobodomurári. Slobodomurárstvo je bratská organizácia, ktorej počiatky siahajú do konca 16. a začiatku 17. storočia. Tvrdí sa, že je založená na princípoch bratskej lásky a pravdy a snaží sa podporovať morálny a osobný rozvoj svojich členov. Slobodomurárstvo bolo v priebehu rokov predmetom mnohých špekulácií a konšpiračných teórií, pričom mnohí si mysleli, že je obmedzené na skupinu mužov, ale pri bádaní sa zistilo, že existuje aj nezávislá frakcia pre ženy. Pôvod slobodomurárstva je zahalený rúškom tajomstva. Napriek tomu sa verí, že organizácia sa vyvinula zo všetkých cechov panovníkov, ktorí postavili v stredoveku rôzne katedrály a hrady. Členovia a vedúci predstavitelia organizácie tvrdia, že nemajú žiadne zlovesné ciele na ovládnutie sveta. Niektorí ľudia tomu však neveria. Ich rituál zasvetenia je dosť zvláštny. Existujú rôzne typy rituálov pre rôzne úrovne členstva. V jednom sa hovorí, že zasvetenec leží na podlahe, ako by bol mŕtvy, začal čo starší členovia ho udierajú vrecúškom vlasov. Symbolika toho nie je známa. Ale zvláštne praktiky zasvetenia pokračujú. Ženy si musia odhaliť pred členmi bratstva svoj ľavý prsník. Slobodomurárstvo je založené na systéme stupňov, z ktorých každý predstavuje inú úroveň vedomostí. V prvom stupni sa učeň zameriava na cnosti bratstva lásky a pravdy. Druhý stupeň, známy ako odbornosť, je zameraný na intelektuálne a filozofické aspekty. A tretí stupeň je zameraný na morálne a etické princípy organizácie. Číslo 3. Árijské bratstvo. Árijské bratstvo je väzenský gang založený v štátnej väznici San Quentin v Kalifornii v roku 1964. Pôvod skupiny možno vysledovať späť ku skupine bielých väzňov, ktorí sa spojili kvôli ochrane proti väznom inej farby pleti. Árijské bratstvo sa postupom času vyvinulo na mocnú a nebezpečnú zločineckú organizáciu s prítomnosťou vo väzniciach po celých Spojených štátoch. V 60. rokoch minulého storočia bola rasová segregácia napred celým väzenským systémom v USA a ľudia rôznych rás boli umiestnení oddelene.
Jednotlivé rasy si vo väzení tvorili gengy a navzájom sa chránili. Ale to všetko viedlo k rasovej vojne vo väzení a arijské bratstvo bolo v popredí tejto vojny. Bratstvo je známe extrémnym násilím a jeho členovia boli spojení so širokou škálou kriminálnych aktivít, vrátane obchodovania s drogami, vraždami a vydieraním. Násilie patrilo aj k zasveteniu nového člena. Ten musí buď zabiť iného väzňa, alebo dokonca väzenského dozorcu. Ich motto je krvou dnu, krvou von. To znamená taktiež, že jedinou cestou von z bratstva je smrť. Číslo 4. Templársky rytieri. Templársky rytieri sú mexický drogový kartel a pouličný gang založený v roku 2010. Skupina Templársky rytieri známi svojimi brutálnymi taktikami a zapojením sa do obchodovania s drogami, vydierania, únosov a iných kriminálnych aktivít. Majú korene v štáte Michoacán v západnom Mexiku a jeho členovia boli spojení s niekoľkými násilnými incidentami v regióne, v ktorom boli templárske rytieri sformovaní ako odštepená skupina inej mexickej drogovej skupiny La Familia Michoacana. Skupina sa spočiatku prezentovala ako bojujúca proti iným regionálnym zločineckým skupinám, no rýchlo sa ukázalo, že templárske rytieri sú o mnoho nebezpečnejší. Vodcovia skupiny, ktorí sa označujú za rytierov, používali náboženskú obraznosť a terminológiu v ich rétorike, ktorá pomohla vybudovať pocit lojality a oddanosti medzi ich následovníkmi. Keď mal bývalý papež Benedikt XVI navštíviť Mexiko, vyvesili transparenty na rôzne mosty, aby privítali pápeža a povedali svojim ľuďom, aby sa nezúčastnili na žiadnych násilných aktivitách, ktoré prevádzkujú. Z 22 stranovej knihy s názvom Kódex templárskych rytierov z Michoacány, ktorá obsahuje pravidlá gengu, nájdete aj to, že členovia musia pomáhať chudobným, zabíjať len pre peniaze, nebrať drogy, bojovať proti materializmu a rešpektovať ženy a deti. Ale ich rituál zasvetenia to je niečo úplne iné. Aby bol uchádzať zasvetený do gengu, musia zjesť ľudské srdce pred členmi svojho klánu. V mnohých prípadoch sa jedná o nezvestných ľudí či dokonca deti. Číslo 5. Bloods. The New Bloods je zločinecký gang, ktorý vznikol v Los Angeles v Kalifornii v roku 1972. Gang sa skladá predovšetkým z afroamerických členov a je známy svojim násilným a bezohľadnými aktivitami, vrátane obchodovania s drogami, ozbrojených lúpeží a vrážd. Gang založila skupina mladých afroameričanov, ktorí chceli urobiť protiváhu gangu Crips. Čoskoro gang narastol na veľkosti a vplyve a stal sa jedným z najmocnejších gangov v Los Angeles. Ich noví členovia musia prejsť skutočne zvláštnym rituálom zasvetenia. Nováčik musí na niekoho brutálne zaútočiť. Tento útok sa nazýva aj 150 stehov na tvári. Vyžaduje si použitie orezávača na krabice, ktorý spôsobuje hlbokú tržnú ranu. Po takomto útoku ostávajú obetiam na tvári početné rezné poranenia, ak ich obeť vôbec prežije. Nový Blood Gang rozšíril svoj dosah a vplyv na iné štáty prostredníctvom distribúcie kokainu. Toto je ich hlavný zdroj príjmu. Táto skutočnosť stále láka mnoho mladých ľudí pripojiť sa ku gengu, rýchlo zarobené peniaze. Ďalšou znepokojujúcou vecou v skupine je, že mnohí z rekrútov sú mladí chlapci zo strednej školy, ktorí sú ešte v tínedžerskom veku. Tí sa dopúšťajú násilných zločinov v snahe ukázať sa a získať si rešpekt, aj keď to bude znamenať niekoho smrť. Asi si viete predstaviť, že mnoho členov práve gengu Bloods končí mŕtvych na uliciach Spojených štátov. Číslo 6. Junky Funky Kids. JFK je zločinecký gang, ktorý vznikol v západnej časti kapského mesta v Južnej Afrike. Gang sa skladá predovšetkým z mladých mužov zo znevýhodneného prostredia, ktorí sa obrátili na kriminálnu činnosť, aby prežili. Veria, že byť v gengu je o zbohatnutí a to je jediný spôsob, ako získať rešpekt. Junky Funky Kids boli založení v 90. rokoch v slamoch v kapskom meste. Táto časť mesta je domovom mnohých najchudobnejších a najviac marginalizovaných obyvateľov mesta. Členovia gangu JFK sú známi tým, že distribujú drogy ako pervitín a heroín po celom regióne západného kapského mesta. Jeho členovia sa podieľajú aj na nelegálnom obchodovaní so strelnými zbraňami a sú spájani s niekoľkými prestrelkami v krajine. Napriek všetkému je JFK medzi mladými ľuďmi veľmi populárny. Noví členovia musia prejsť násilným procesom zasvetenia, ktorý niektorí neprežijú. Musia prejsť uličkou smrti, kde sa starší členovia zoradia na dve rovnobežné strany. V strede je ponechaný malý priestor, ktorým musia rekrúti opakovane prechádzať. Každý zo starších gangstrov je vyzbrojený zbraňou, ktorá môže byť skutočne hocičo. Od drevenej palice, na ktorej budú klince, až po kladivo alebo nôž. Nováčik následne prechádza stredom a dostáva rany z každej strany.
Musí prejsť touto uličkou bez jediného slova, inak by neprežil. Číslo 7. Čínske triády. Čínske triády sú zločinecká skupina, ktorá vznikla v Číne a odtedy sa rozšírila do iných častí sveta, vrátane Hongkongu, Tajvanu a v rôznych iných krajinách. Hovorí sa, že má svoj pôvod v čínskej mytológii, známej ako spojenie neba, zeme a vody. Ale to, čo ich spája, je silnejšie ako voda. Je to krv. Zasvetenie nových členov vyžaduje, aby bolo najprv obetované zviera a jeho krv sa odoberie do pohára. Nasledne sa odoberie aj časť krvi ostatných členov gengu a poslednou časťou bude vlastná krv rekrúta. Nasledne sa táto zmes na pitie podá nováčikovi a ak odmietne vypiť, bude na mieste zabitý. Očakáva sa od neho, že popri tom bude spievať prísahu a v nej znie, že ak je člen gengu v ťažkostiach, všetci ostatní mu utekajú na pomoc. Ak niektorý člen združenia poruší túto prísahu, bude zabitý mečom. Čínska triáda má dlhú a zložitú históriu, ktorá siaha až do 17. storočia. Organizácia pôvodne začala ako tajná spoločnosť, ktorej cieľom bolo zvrhnúť čínsku dynastiu Qing. Časom sa zo skupiny vyvinula zločinecká organizácia zapojená do rôznych ilegálnych aktivít, vrátane hazardných hier, obchodovania s drogami a prostitúcie. Podarilo sa jej rozšíriť svoje pôsobenie do iných častí sveta, vrátane Hongkongu, Tajvanu a rôznych ďalších krajín, v Spojených štátoch, ale aj v Európe. Číslo 8. MS-13. Pri svojom počiatku ju tvorili predovšetkým salvadorskí prisťahovalci, ale odtedy sa rozšírila do iných častí Spojených štátov a po celej Strednej Amerike. MS-13 bola založená v Los Angeles v 80. rokoch 20. storočia prisťahovalcami, ktorí utiekli pred občianskou vojnou vo svojej domovskej krajine v Salvadore a rozhodli sa spojiť na svoju ochranu. Ich heslo bolo: dávajte si pozor jeden na druhého a zabráňte tomu, aby ste sa stali obeťou iného gengu. Hoci gang vznikol ako skupina mladých mužov, ktorí sa spojili, aby sa chránili v drsných štvrtiach Los Angeles, MS-13 sa stala organizovanejšia a začala sa zapájať do kriminálnych aktivít, ako je obchodovanie s drogami, lúpeže, vraždy, predaj zbraní. Gang je známy svojou účasťou na predaji drog, napríklad kokainu a metamfetamínu. Aktivity gengu zdevastovali komunity, v ktorých pôsobí, najmä v Strednej Amerike. Vláda naďalej vyvíja veľké úsilie, aby ich vypátrala a zabezpečila, že členovia budú okamžite zlikvidovaní a poslaní do väzenia. Ich najväčším nepriateľom okrem vlády je v Salvadore aj gang Barrio 18. Ich spoločné strety viedli k vysokej úrovni násilia a kriminality v mnohých komunitách, no rekruti sa aj naďalej pravidelne pripájajú. Pri príchode do gengu sú staršími členmi kruto zbití. Následne im je povedané, aby kráčali v rade, walk the line, čo znamená, že majú vykonať niekoho vraždu. Až po tomto čine budú prijatí za členov gengu. Číslo 9. The Numbers. The Numbers je zločinecká organizácia, ktorá vznikla vo väzniciach v Južnej Afrike a odvtedy sa rozšírila do iných častí krajiny. Gang je známy svojim brutálnym a násilnými praktikami, ako aj prísnym kodexom správania. Gang bol založený v 18. storočí v Kwazulu Natal. Pôvodne začal ako spôsob, akým si väzni chránili pred násilím a zneužívaním zo strany iných väzňov. Časom sa táto organizácia vyvinula na komplexnú zločineckú skupinu, zapojenú do rôznych ilegálnych aktivít, vrátane obchodovania s drogami, vydierania, vrážd a predaja zbraní. Druhá varianta je, že gang založil muž, ktorý bol naštvaný na vykorisťovanie čiernych banských robotníkov a snažil sa s tým niečo urobiť. Preto na ochranu robotníkov založil The Numbers. Presný dôvod založenia tak nie je istý, ale ich násilie zanechalo značné následky na väzniciach a štvrtiach v Južnej Afrike. Gang The Numbers je rozdelený do troch odlišných skupín známych ako 26, 27 a 28 roční. Každá skupina je zodpovedná za rôzne aktivity gangu. 26-ky sú známe svojou účasťou na obchodovaní s drogami, vydieraním a akýkoľvek iným prostriedkami vytvárania bohatstva pre členov ostatného gangu. 27-ky sú sexuálni otroci. Prevádzkujú prostitúciu na všetkých úrovniach. 28-ky sú najnásilnejšia a najnebezpečnejšia skupina. Sú zodpovední za presadzovanie pravidel gangu, trestanie členov, ktorí ich porušujú a tiež ochraňujú gang proti jeho nepriateľom. Nových členov sa položí jedna otázka. Spýtajú sa, čo by urobili, keby boli v daždi a držali dážnik, zatiaľ čo iný člen gangu by bol bez dážnika. Ak rekrút povie, že by sa o svoj dážnik podelil, bude odvedený do sexuálneho otroctva. Ak odpovie, že bude stať bez dážnika v daždi s druhým členom, v
tom prípade prejde do ďalšej fázy. Tá zahŕňa napadnutie policajta a po zatknutí musí byť úplne ticho, čo pre neho znamená byť zmlátený zvyšnými policajtmi. Číslo 11. Crips Gang. The Crips je smrtiaci pouličný gang, ktorý vznikol v Los Angeles v Kalifornii koncom roku 1969. Gang je známy svojou účasťou na rôznych kriminálnych aktivitách, ako sú obchod s drogami, lúpeže, vraždy. Sú veľmi obávaní a predpokladá sa, že majú v USA viac ako 35 tisíc členov. Gang Crips bol založený Raymondom Washingtonom a Stanleym Williamsom v štvrti South Central v Los Angeles. Gang založili, aby sa mladí Afroameričania chránili pred násilím vo svojej komunite. Časom sa tento gang rozrástol a začal zapájať do kriminálnych aktivít, z ktorých sa pristal jedným z najobávanejších gangov Spojených štátov. S prítomnosťou vo viac ako 40 štátoch a 200 veľkých mestách. Gang je rozdelený do menších skupín, každá z nich je vedená staršími členmi gangu, ktorí diktujú, čo sa deje v rámci skupiny. Sú vo večnej vojne proti gangu The Bloods. A to sa odráža aj v ich graffiti tvorbe, kde zdôrazňujú znetvorenie písmena B. Ich hlavnou činnosťou na zarábanie peňazí je nelegálne obchodovanie so strelnými zbraniami, distribúcia drog v rámci miestnych komunít. Na vstup do gangu sú uchádzačom pridelené rôzne smrtiace povinnosti, vrátane ukradnutia auta, prípadného zabitia jeho majiteľa. Starší členovia gangu budú sedieť a rozhodovať, čo musí rekrút urobiť, aby bol prijatý práve do jeho skupiny. V prípade, že úlohy nesplní, je na mieste zabitý. Už veľa mladých chlapcov takto prišlo o život. Číslo 12. 18th Street Gang. 18th Street Gang, známy aj ako M18 alebo Barry 18, je nadnárodná zločinecká organizácia s koreňmi v Los Angeles v Kalifornii. Gang má zastúpenie v mnohých častiach Spojených štátov a Strednej Ameriky, Mexiku a ďalších krajinách. Vznikol v 60. rokoch 20. storočia v štvrti Pico Union v Los Angeles. Vznikol ako hispánsky pouličný gang a rýchlo narástol na veľkosť a vplyve. Keď sa gang Barrio 18 stal organizovanejším a začal sa zapájať do širokej škály kriminálnych aktivít, ako je obchodovanie s drogami, vydieranie, násilná trestná činnosť, napadnutie, vraždy, M18 je považovaný medzi najnásilnejšie gangy v Spojených štátoch. Bežne sa vlámu do domov, kradnú autá, pričom majiteľov zanechajú mŕtvych na ulici. Odhaduje sa, že útočí aspoň raz za deň a niekedy na viacerých miestach v rôznom čase. Majú dlhodobú rivalitu s gangom MS-13. Mnohí z nich boli zatknutí políciou, ale ich počet stále rastie, keď sa pridávajú noví členovia napriek krutým začiatočníckym rituálom. Rekrúti sú vystavení extrémnemu bitiu po dobu 18 sekúnd. To môže zniesť ako krátka doba, ale jedného rekrúta môže obklopiť až 10 alebo 12 starších členov, ktorí ho bijú rôznymi zbraňami, ako sú drevené lopatky, opasky a palice. Niektorí nováčikovia sa pri tomto procese zrania alebo natrvalo ochrnú. Čuduješ sa, prečo sa stále tak veľa mladých chlapcov alebo mužov rozhodne ísť do tohto gengu, aj napriek takémuto mučeniu? Možno je to tzv. Prestíž, ktorá prichádza s členstvom v obávanom gengu. Ďakujeme, ak si toto video pozrel až sem a napíš nám do komentára, ktorý rituál zasvetenia nového člena ťa prekvapil najviac a nezabudni si pozrieť ďalšie videá, ktoré sa ti zobrazili na obrazovke a veľmi nás potešíš svojim odberom. Už teraz sa tešíme, aké nové video pre teba pripravíme.